Honorabilis, spectabilis, dovolujem si vám oznámiť, že 21 absolventov zložilo štátne skúšky s prospechom výborným a splnili podmienky na získanie diplomu s vyznamenaním. Prosím vás, aby ste s ohľadom na vynikajúce úspechy, ktoré absolventi dosiahli, odovzdali diplomy osobne. Inžinier Lukáš Maliňák, narodený v Humennom, študijný program Informatika. Inžinier Peter Pajkoš, narodený v Humennom, študijný program Informatika. Inžinier Ľubomír Remák, narodený v Košiciach, študijný program Informatika. Inžinier Michal Sičák, narodený v Snine, študijný program Informatika. Inžinier Matúš Solír, narodený v Poprade, študijný program Informatika. Inžinierka Jana Šťastná, narodená v Poprade, študijný program Informatika. Inžinier Martin Vasko, narodený v Košiciach, študijný program Informatika. Inžinier Matej Bereš, narodený v Michalovciach, študijný program Priemyselná elektrotechnika. Inžinier Miroslav Hudák, narodený v Michalovciach, študijný program Priemyselná elektrotechnika. Inžinier Ondrej Lipták, narodený vo Veľkom Krtíši, študijný program Priemyselná elektrotechnika. Inžinier Vladimír Imrich, narodený v Krompáchoch, študijný program Elektroenergetika.
inžinier Lukáš Kolárčík, narodený v Prešove, študijný program elektroenergetika. Inžinier Matúš Kolej, narodený v Levoči, študijný program elektroenergetika. Inžinier Richard Kravec, narodený v Prešove, študijný program elektroenergetika. Inžinier Gabriel Kreščanko, narodený v Prešove, študijný program elektroenergetika. Inžinier Lukáš Molnár, narodený v Košiciach, študijný program elektroenergetika. Inžinier Ľubomír Orosi, narodený v Košiciach, študijný program elektroenergetika. Inžinier Peter Podolínsky, narodený v Levoči, študijný program elektroenergetika. Inžinier Martin Vojtek, narodený v Prešove, študijný program elektroenergetika. Inžinier Martin Fedák, narodený v Košiciach, študijný program elektrotechnické inžinierstvo. Inžinier Ľuboš Sabolík, narodený v Košiciach, študijný program elektrotechnické inžinierstvo. Honorabilis. Dovolujem si vám tiež oznámiť, že absolventi inžinier Ľubomír Remák, inžinier Martin Vasko, inžinier Matej Bereš, inžinier Lukáš Kolárčík, inžinier Matúš Kolej, inžinier Richard Kravec, inžinier Gabriel Kreščanko, inžinier Peter Podolínsky, inžinier Rudolf Sabolík,
Dosiahli zvlášť výborné študijné výsledky, výrazne sa prejavila ich svedomitosť, zodpovednosť a cieľavedomý prístup i v odbornej práci a preto im dekan udelil pochvalné uznanie. Za vzorné reprezentovanie Fakulty elektrotechniky a informatiky prostredníctvom študentskej rady udelil dekan absolventom inžinierovi Petrovi Pajkošovi, inžinierovi Petrovi Čerevkovi pamätný list fakulty. Dovolte honorabilis, aby im ocenenie odovzdal osobne pán dekan. Inžinier Ľubomír Remák. Inžinier Martin Vasko. Inžinier Matej Bereš. Inžinier Lukáš Kolarčík. Inžinier Matúš Kolej. Inžinier Richard Kravec. Inžinier Gabriel Krešťanko. Inžinier Peter Podolinský. Inžinier Rudolf Sabolík. Inžinier Peter Pajkoš. Inžinier Peter Čerevka.
Prosím vás, honorabilis, o prednesenie príhovoru. Vážení páni inžinieri, vážené pani inžinierky, vážené slávnostné zhromaždenie. Je pre mňa veľká česť, že môžem byť jeden z prvých, ktorý zablahoželá k našim absolventkám a absolventom k úspešnému ukončeniu ich vysokoškolského štúdia a k prevzatiu inžinierských diplomov. Robím tak aj v mene jeho magnificencie, rektora Technickej univerzity v Košiciach, profesora, inžiniera Antona Čižmára, kandidáta vied. Vážení páni inžinieri, vážené pani inžinierky, ste absolventami fakulty, ktorá tento rok oslavuje 45. výročie svojho založenia. Niekto hovorí, že na históriu sa pozerať netreba, ale múdri ľudia hovoria, že len história je základom všetkého, čo nás môže pohnať dopredu. Zaradili ste sa k viac ako 14 000 absolventov fakulty elektrotechniky a informatiky. Fakulty, ktorá nesie pečať vysokej kvality. Fakulty, ktorá má vo svojich radoch kvalitných vysokoškolských pedagógov, vedcov a fakulty, ktorá zaznamenáva nielen popredné miesta v Slovenskej republike, ale aj v zahraničí. Fakulty, ktorá má rozvinuté kontakty s priemyslom, s oblasťou tou, ktorá na vás, vážené pani inžinierky a vážení pani inžinieri, čaká. Určite viete, že Košice sa v posledných rokoch stali kolískou informatiky. Určite viete, že naši absolventi sú žiadaní na trhu práce. Sú žiadaní nielen na slovenskom trhu práce, ale aj v zahraničí. Dnes, keď žijeme vlastne v otvorených ekonomikách, nie je žiadny problém, aby ste sa uplatnili nielen tu niekde blízko v regióne, ale všade vo svete. Dnes sa lietadlom dopravíte domov k mamkám a k otcom, hocikedy a veľmi rýchlo. Ale trh práce práve v tých oblastiach, ktoré ste vy ukončili, je po celom svete veľmi, veľmi rozšírený. Košice ako kolíska informatiky samozrejme poskytuje pre vás rôzne možnosti uplatnenia. Košice sú krásne mesto, ale svet je podstatne väčší. A vaša perspektíva je skutočne všade vo svete. K tomu ste veľmi dobre pripravení. Pripravili vás pedagógovia a vedci Fakulty elektrotechniky informatiky a dovolte mi na tomto mieste poďakovať spektabilite pánovi dekanovi a prostredníctvom neho celej akademickej obci vašej alma mater za to, že sa vám snažili odovzdať všetko to, čo je v nich a za to, že vás dobre pripravili na váš profesionálny život. Jedna kapitola knihy vášho života sa dnes uzatvára. Možno tá voľnejšia, možno tá úvodná, kto vie. Ale druhá kapitola práve tejto knihy sa práve dnešným dňom otvára. A dovolte mi, aby som vám poprial do tej druhej časti všetko dobré, veľa šťastia a verte mi, že určite bude tak zaujímavá, ako bola aj tá prvá časť vášho života. A keď už budete čítať túto knihu, aj tie jednotlivé kapitoly, nezabudnite, že to, aby ste ju mohli otvoriť, nie je len vaša zásluha. Je zásluha aj vašich blízkych, ktorí dnes sú tu v Dome umenia s vami. Preto sa im poďakujte. Jedno veľmi krátučké slovo ďakujem mamka, ďakujem otec. Ďakujem stará mama, ďakujem starý otec. Ďakujem moja milá manželka, môj milý manžel a možno u absolventov externého štúdia alebo aj niektorých iných aj ďakujem vám, moje milé deti, za to, že ste ma podporili práve vo chvíľach, keď som to najviac potreboval. Lebo nie je kumšt byť pri niekom vtedy, keď sa darí, to dokáže každý. Ale rozhodujúce je podporiť vtedy, keď to najviac potrebujete. A
A určite niektorí z vás, možno všetci, ste sa v takej situácii počas vášho štúdia ocitli. To slovo ďakujem nestojí veľa, ale znamená veľa. Prajem vám do vášho života veľa zdravia, veľa dobrých ľudí, minimálne toľko, ako ich je tu dnes s vami. Prajem vám trošku šťastia a prajem vám, nech sa vaše túžby a možno aj sny naplnia. Nezabudnite, vaša alma mater, Fakulta elektrotechniky a informatiky našej univerzity, je vám stále otvorená. Preto sa s vami nelúčim. Chcem vám len povedať dovidenia a majte sa pekne niekedy možno aj v budúcnosti. Všetko dobré.